Dobrý deň, dnes si predstavíme ďalší zo zaujímavých produktov, ktorý je určený na zeleninu, konkrétne na papriky a paradajky. Jedná sa o Krystalon, zdravá paradajka a paprika. Unikátnosť tohto hnojiva spočíva v tom, že ide o dvojzložkové hnojivo, ktoré je úplne vo vode rozpustné. Jednou zo zaujímavých zložiek, ktoré som už spomínala, je aktívny vápnik. Ten slúži ako prevencia proti hnilove plodov nielen na paprikách, ale aj rajčinách. Ďalšou zložkou je samotné kryštalické hnojivo, ktoré obsahuje všetky potrebné látky a prvky pre zdravý a silný rast rastlín. Kombináciou týchto dvoch zložiek zabezpečíme to, že rastliny budú nielen krásne rásť, ale aj plodiť a ich plody budú naozaj veľké a chutné. V modrom vrecušku sa nachádza aktívny vápnik spolu s dusíkom, ktoré rastlinám naozaj zabezpečia to, že budú odolnejšie voči fyziologickým poruchám. Touto zložkou začíname hnojiť, to znamená, že v prvom týždni nasypeme do 10 litrov vody jednu odmerku, poriadne rozmiešame, aby sa nám naozaj všetky zložky rozpustili, následne zalievame. O týždeň začíname s hnojením druhou zložkou a to je samotné kryštalické hnojivo. Do 10 litrov umiestňujeme 1,5 odmerky, čiže o niečo viac ako pri aktívnom vápniku a opätovne všetky zložky poriadne premiešavame, aby sme zaistili ich rozpustenie. Pre správne fungovanie tohto hnojiva je naozaj veľmi dôležité striedanie oboch zložiek, to znamená, že v prvom týždni začíname hnojiť s aktívnym vápnikom a v ďalšom týždni pokračujeme kryštalickým hnojivom. Takto to opakujeme a vaše rastlinky budú naozaj krásne a zdravé počas celej sezóny. Ostatné zaujímavé produkty, ale aj návody nájdete na našich webových stránkach, ale aj na Facebooku. Dovidenia.